A my sa ideme rozprávať teraz s Bibianou Halovou, majiteľkou klenotníctva. Dobré ráno, Bibka. Budeme sa rozprávať o tajomnej a liečivej sile drahých kameňov. Ale ešte predtým, ako sa pustíme do samotného rozhovoru, na ktorý sa ja osobne veľmi teším, pretože to sú také tie ženské, milé, nevyhnutné veci, tak máme pre vás pripravené 4 lístky do Slovenského národného divadla. Tieto lístky sú na dnes, na 12. mája. Je to predstavenie s názvom Dom v Stráni, tak pokiaľ ste z Bratislavy alebo z blízkeho okolia, telefonujte 0260612171, to je naše telefónne číslo. Ešte raz pripomínam, toto predstavenie uvedú vo Veľkej sále činohry Novej budove Slovenského národného divadla dnes večer. Ešte predtým, ako sa k nám niekto dotelefonuje, Bibka, priniesla si nám na ukážku rôzne, naozaj veľmi pekné šperky, sú to brošne, prstene, náhrdelníky. Ktoré kamene sú tam použité, alebo vôbec, ktoré kamene sú vhodné na používanie? No hlavne k týmto šperkom sú veľmi dôležité, aby človek si vybral šperk, ktorý vlastne ten kameň pre ňo predstavuje nejakú magickú silu. Veľa žien, keď si u nás kupuje ten šperk, tak ešte vlastne ani si neuvedomuje, že ten šperk ju robil nielen príťažlivou, ale má schopnosť pre ňu vytvoriť nejakú magickú silu, ktorá vlastne v týchto polodrahokamoch, ktoré najviac používame v kompozícii so striebrom a pozlateným striebrom, ojedinele so zlatom. Takže sú to polodrahokamy, ktoré najviac používame, a tu sú použité napríklad tigrie oko, jadeit, jantár, korál, serpentín, ametist, tyrkys, to sú také hlavné, a hlavne ten kryštál rúženín, ktoré u nás ponúkame v našej predajni. Aj poďme si urobiť takéto základné delenie, podľa čoho sa delia drahé kamene. No, drahé kamene používané v šperkoch sa delia na dve skupiny hlavné, na drahokamy a polodrahokamy. Do drahokamov hlavne patrí diamant, rubín, zafír a smaragd. To sú tie drahšie kamene, ktoré vlastne tie diamanty, to už patrí do takej tej sféry drahších kameňov, ale v mojej predani vlastne používame hlavne tie polodrahokamy. Sú nádherné, tá škála je neskutočne veľká, či farebne, alebo už tvarovo, rôzne ponuky sú v týchto kameňoch. A tá cena je veľmi prístupná pre moje zákazníčky. Tak povedz napríklad, od koľko do koľko sa... U nás vlastne tie prstenie sa dajú kúpiť okolo 1000 korún, na hrdelníky okolo 3-4 tisíc korún. Záleží od náročnosti a veľkosti toho šperku, koľko tam tých polodrahokamov bolo použitých, akej kompozícii s tým striebrom, aká náročnosť bola tej práce pri prevedení. Dobre. Bibka, 2 lístky a CDčko na predstavenie s názvom High Life alebo Život na vysokej úrovni by sme vám teraz veľmi radi venovali, keď k nám zatelefonujete na číslo 0260612171. A my pokročujeme v rozhovore s Bibianou Halovou, majiteľkou klenotníctva. Bibka, spomínali sme tú liečivú silu drahých kameňov. Poďme na tie konkrétne. Tu vidím tigrie oko. Toto je aký kameň? To je tyrkys v kompozícii s kryštálom. Kryštál má veľkú silu, pretože má čistiacu silu, je nabitý energiou, čistí organizmus. Ľudia ho nemusia nosiť, dá sa povedať, len na krku alebo ako šperk. Môžu ho mať aj v miestnosti a vlastne on vyčerpáva z tých miestností všetku negatívnu energiu, dá sa povedať, pri počítačoch alebo rôznych takých elektrických spotrebičoch je veľmi dobrý, čo sa týka televízie napríklad. Ale už v dávnych časoch vlastne tieto kamene sa používali v staroveku, že ich mleli a používali sa do rôznych mastí, do elixírov, ktoré sa pili alebo natieralo sa s ním postihnuté miesto. Predtým ešte, ako si povieme, akú liečivú silu má napríklad tigrie oko, tak máme niekoho na telefonickej linke. Dobré ráno, želáme komu? Dobré ráno, tu je Danka. Pozdravujem, pani Danka. Posielame vám tieto 2 lístky na High Life. Ďakujem, na skvelú muzikálovú show. K tomu vám pridávame aj CDčko. Pekný deň vám želáme. Majte sa krásne. Aj vám. Ďakujem. Tak Bibka, akú liečivú silu má takéto krásne tigrie oko? Tigrie oko patrí vlastne do skupiny kremeňov. Tigrie oko je vlastne oknom do našej duše. Veľmi priaznivo pôsobí pri prechladnutí, pri rôznych duševných, ale aj pri nespavosti sa dá používať. To je, dá sa povedať, jeho taká sila. Napríklad jantár, je to vlastne kameň, ktorý pomáha pri ľuďom, ktorí sú veľmi smutní. Je to vlastne skamenená živice,
ktorá vlastne je z treťohôr, má vlastne 40 až 50 miliónov rokov, takže je to ozaj taký vzácny kameň. Tento kameň vlastne pomáha pri ľuďom, ktorí majú nespavosť, pri poruchách s močovým mechúrom alebo ladvinami. To má takú svoju silu. Napríklad, čo by sme mohli spomenúť, o Tyrkise. Tyrkis je zaháňač duchov, vlastne je to veľmi taký kameň, ktorý vyznávajú indiáni, ale aj starovekí Gréci a Rímania ho vlastne uznávali z dôvodu ochrany pred zlom. Takže možno trošku aj pre takých poverčivých áno, ľudí, áno. Ale nie sú všetci ľudia alebo všetky ženy, ktorí si u mňa nakupujú týmito magickými silami poverčiví. A napríklad ametist už dávni Rimania považovali za kameň krásy. Ženy, ktoré ho nosili, výrazne opekneli a vzbudzovali záujem mužov, ale veľmi dobrý ametist je aj pre ženy, ktoré by chceli schudnúť, zrýchľuje metabolizmus, dobíja energiu pri chudnutí a znižuje chuť do jedla. To je veľmi taký jeho výrazný, kladný element. Ďalej jadeit, to je vlastne tento kameň. Je žltej alebo zelenkavej farby. Je to posol mieru a harmonie, tento kameň. Vlastne má upokojujúce, okľudňujúce vibrácie a pomáha, alebo dá sa povedať, robí ľudí skromnými a starostlivými a pomáha pri tom, keď chcete pomáhať druhým ľuďom, vlastne nabíja vás takou silou. Tvoj je ktorý taký najobľúbenejší, alebo ktorý je ti taký najviac sympatický? Môj určite Tyrkis. To je taký kameň, ktorý má nádhernú farbu, či už zelenú, zelenkavú, to je s týmto obsidiánom kompozícií, alebo s kryštálom. Môže mať zelenkavú, alebo tú tyrkisovú krásnu farbu. Je to taký skôr letný kameň. Potom môjim obľúbeným je onyx. Tento práve nemám. Tie sú aj také najpredávanejšie? Áno, no najpredávanejšie patrí medzi ne kryštál, ruženín. Ruženín je vlastne kameň lásky a hovorí sa, že ruženín na krku, dieťa na ceste.